Chcem toľko jesť. Aha. Vyzerá to tak krásne. Som babka. Budem krmiť každého naokolo. Toto je moja vnúčka Mia. Musíme ju čoskoro nájsť. Robíme experiment. Som brat. Počkaj, aký hlasný plač. Som brat menom Dan, je to Mie. Musíme jej pomôcť. Nemôžem byť. Som kuchár. Varím chutne a krásne. Plač z hladu nemožno ignorovať. Mia, bežím k tebe. Mia, čo sa stalo? Povedz nám to čoskoro. Ach, malá Mia chce jesť. Musíme ju nakrmiť. Poďme na kulinársku výzvu. Wow, Dan, musíš byť opatrný. Zistíme, čo chce malá Mia. Wow, správne. To sú koláčiky. Aké roztomilé. Poďme pripraviť tie najchutnejšie koláčiky v jej živote pre bábätko Miu. Poďme. To je jednoduché. Už viem, kde mám začať. Vyvalte dvere. Ransom, prestaň. Nebúchaj do dverí. Nič ti neurobili. Dovoľ mi, aby som ti ukázal, ako správne zaobchádzať s cestom. Rozvalkaj ho valčekom, potom urob kruhy a polož ich na plech. Presun do rúry a počkaj, kým sa upečú. Perfektné. Och, babička, takými koláčikmi nikoho neprekvapíš. Ukážem ti majstrovskú triedu výroby medovníkového domčeka. Musím vyrezať potrebné tvary z cesta, aby som z nich potom mohol zložiť domček. Teraz všetko vkladáme do rúry. Pozri, aký skvelý nôž som našiel. Môžem ním rezať cesto. Myslím, že takýto kruh mi stačí. Pozri na to. Skvelé. Čo mám robiť? Urob to teraz. To je pravda. Chcem pridať viac cukríkov M&M. Vyzerám. Áno. Tu sú. Bude to neuveriteľne chutné. Sestra Mia to určite ocení. Práve umiestňujeme i... Všetko je teraz v rúre. Áno, babka. Tuto je. A čakaj. Skoro som zabudla. Moje sušienky sú už hotové. Môžem ich vybrať. Pozrite sa len, aké sú chutné. Mňam. No a môj je hotový. Ostáva už len postaviť z neho perníkový domček. Vôbec to nie je ťažké. Všetko prekladáme vanilkovým krémom a samotný domček ozdobíme krásnymi a chutnými marmeládami a cukríkmi. Bude to veľmi chutné. Aké krásne. Niečo mi chýba. Ach, správne, Skittles. Nikdy to nebude nadbytočné. Ostáva pridať ešte pár detailov a všetko posypať práškovým cukrom. Poďme na to. Perfektné. Tvoj sporák horí? Nechceš mi Počkaj, Kemba. Poď, keksík. Nie, je spálený. Vôbec nevyzerá lákavo. Och, odkiaľ sa vzala tá hrozná vôňa? Keksiky sú príliš tvrdé. Ach, ako to mám zjesť? Nebudem. Čo je tu? Ó, pozri sa na ten dom. Môj jednorožec je nadšený. A je to také chutné. Milujem to. Ó, a čo tieto sušienky? Poďme sa pozrieť. No, môžem z nich postaviť väžu a zjesť ich ako hamburger. Som celý naraz. Sú tak chrumkavé. Ale je to v poriadku. Myslím, že víťazom je tento dom od šéfa. Vedel som, že som lepší ako vy všetci. Premýšľam, čo chce teraz malá Mia. Wow, aká krásna kresba píce. Super. Toto je taká jednoduchá úloha, že by ju mal zvládnuť každý. Poďme ju čoskoro uvariť. Som pripravený. Viem, kde začnem. Musím otvoriť paradajkový pretlak, ale nedokážem to. Och, vnúčik, ďakujem, že mi pomáhaš. Och, si taký silný. Výborne. Poďme to skúsiť. Také chutné. Teraz nastrúham syr na cesto a paradajkový pretlak. Skvelé. Teraz pridáme trochu salámy. Och, vnúčik, potrebujem tieto na pizzu. Dajme to do rúry a počkajme. Ako sa ti to páči, šéfe? Tak čo robíš? Mám všetko pod kontrolou. Našiel som dvere a pustil som ich. Čo mám teraz robiť? Ďakujem, babička. Si naozaj záchrana. Pozri na to. Mám marshmallow. Dajme to do cesta. Presne tak. Perfektné. Mňam. Teraz je čas na Skittles. Chcem, aby bolo všetko krásne. Dajme všetko do dúhových farieb. Najprv ho rozdeliť podľa farieb. Skvelé. Pozri sa na tú dúhu. Perfektné. Dajme to do rúry a počkajme. Ten kuchár. No tak. Ahoj. Pripravujem najlepšiu pizzu pre Miu. Na začiatok namalujem čierna, pretože len drahá pizza môže byť čierna. Skvelé. Teraz pridajme viac paradajkovej pasty. Bude to veľmi chutné.
Navrch nastrúham skutočný syr s plesňou. Má neuveriteľnú, príjemnú, rafinovanú vôňu. Malá Mia to ocení a na plnku použijem morské plody. Krevety a mušle. Perfektné. Teraz pridáme nejaké paradajky a brokolicu, samozrejme. Čím viac, tým chutnejšie. Výborne. Moja pizza je pripravená. Dávam ju do rúry. A teraz zostáva len čakať, kým sa pizza uvarí. To je tá najťažšia časť. Aká príjemná vôňa v kuchyni. Čo skoro bude hotová. Len nezmeškajte ten moment, chlapci. Hej, čo to je? Sobuď sa, si Toto je voľný. pripravené. Ach, naozaj? Skvelé. Je to krásne, Yeah. chválim ťa. Moja pizza je dokonalá. Zaujímalo by ma, ako je na tom moja pizza. Áno, je potrebné ju vybrať. Ach, wow, je nádherná. No, nie tak nádherná, ako som si myslel. Hurá, naozaj chcem ochutnať túto pizzu. Vyzerá tak zvláštne. Ach, nejaké mušle. Nebudem ju skúšať. Poďme skúsiť túto. Je to také tvrdé. Nie, nepáči sa mi to. Čo tak babkina pizza? Taká lahodná vôňa. Babinka, Jej. toto je najlepšia Mila? pizza v mojom živote. Veľmi chutný. Vyberám si babku ako svoju partnerku. Juchu, víťazný tanec. Chrbát už nie je rovnaký. Pomoc! Čo nám tentoraz malá Mia nakreslila? Wow, to je hamburger. Aké super. Bude neuveriteľne chutný. Sľubujem vám, priatelia, musíme sa snažiť čo najlepšie. Wow, nechcem pre Miu pripraviť klasický hamburger. Urobím sladký hamburger, ktorý si určite zamilujete. Už som niečo vymyslel. Mám nápad na plnku. Vezmime viac nutelly. Poďme to pichnúť a najprv skúsiť. Ako lahodné. Milujem to. Nalejme viac na žemľu. Mia určite ohodnotí moje jedlo najvyšším skóre. Vezmime marshmallové splnky. Tu sú. Pozri sa, aké sú veľké. Urobím klasický burger, aby sa mojej vnúčke určite páčil. Vezmime si žemľu a trochu ju osušíme na panvici. Och, minulý storočie. Teraz všetko rozhoduje technológia. Tu mám špeciálne zrno, v ktorom všetko uvarím. Dostanete perfektný burger. To uvidím. Potrebujem trochu mletého mäsa na prípravu fašírky do burgera. Myslím, že to stačí. Zrolujem to a rozmačkám. Vôňa je úžasná. Perfektné. Môj Bože, Dan, čo robíš? Musíš sa upokojiť. Zlato? Babka, nerozptyluj ma. Opiekam marshmallow, s kým nebudú hnedé. Pozri sa na to. Je to takto chutnejšie. Dáme navrch trochu marmelády a ďalšiu žemľu. Môj sladký burger je pripravený. Musím zaliať nejaké jahody. Nakvapkať sirup na vrch. Skvelé, pozrite sa na tú glazúru. Úžasné. Milujem to. No, Nerd na vrchu. niečo pridám. Chladené pripravené. Čo na to hovoríš? Výborne, vnuk. Snažil si sa. Šéf kuchár, videli ste to? Je to úžasné. Vráťme sa k najchutnejšiemu hamburgeru na svete, k môjmu. Už som opražil žemle, takže je čas opražiť placky. Sú také chutné, pozri na to. Ďalej, slanina. Dokonale opražená. Teraz pridáme a nakrájame nejakú zeleninu. Paradajka. Šalát. Kečup. Skvelé. Teraz fašírka, trochu syra a slanina. Ďalší plátok paradajky na vrch a ešte 3 vrstvy. Perfektné. Môžete podávať. Bábi Mia, skús to čoskoro. Sme pripravení. Ja nie. Musím pridať ešte nejaké omáčky do môjho rezňa. A samozrejme nejaké nakladané uhorky. Nemôžem otvoriť fľašu. Môžeš mi pomôcť? Samozrejme, babička. Ďakujem. Sú tak perfektné. Domáce. Presne také, aké má moja vnúčka rada. Ďalšia žemla na vrch a ja som tiež pripravená. Len choď, môj milovaný. Je všetko pripravené? Môj Bože, všetky hamburgery sú také zaujímavé. Chcem vyskúšať tento ako prvý. Veľmi chutné. Dobre. A čo je tu? Wow. Vyzerá to, ako by to varila babička. Hej, celá plnka vypadla. To sa mi nepáči. Čo je tu? Také jasné.
Môj brat to pre mňa urobil najlepšie. Skúsme tento sladký burger. Všetky nerds na vrchu. Milujem to. Hou, ako sa to naťahuje? Máme tu marmelády? Skvelé. Milujem ich tak veľmi. Láhodné. A dokonca aj marshmallowy. Ako to? Tak dobre, Nutella je dokonalá. Kto vyhrá? A ja si vyberám svojho brata. No konečne! Už som si myslel, že nikdy nevyhrám. Tento raz tu musí byť niečo neuveriteľne chutné. Jej, to sú nugetky. Poďme rýchlo, než začne bábätko Nia plakať. Zobuď sa, babička. Inak všetko zaspí. Ach, nugetky, to je malina. Teraz ti všetko ukážem. Treba dať trochu oleja do panvice. Myslím, že to stačí. A potrebuješ to? Samozrejme, vezmi si to, Zlatko. Hurá! Teraz to nalejme aj do panvice. No tak, vylez. Prestaň liať. Hej! Ach nie, to je priveľa. Jaj, horúci Dan, musíš byť opatrný. Teraz nakraj aj kurča na malé kúsky, aby vyzerali ako nugetky. Teraz priprav všetko na obaľovanie. Rozbijeme vajce do taniera. Ďalej všetko spolu premiešame. Namočíme kuracie mäso do vajca a potom v strúhanke a pošlite to na panvicu na smaženie. Len sa pozrite, aké krásne vyzerajú nugetky. Všetko dáme na tanier. Presne tak. Šéf kuchár, máte niečo? Určite budem mať oveľa lepší recept. Posypte veľa zlata na moje nugety. Ach, perfektné. Len sa pozrite, ako sa lesknú. Všetko dáme na čierny tanier. Áno, počul si ma správne. Vyzerajú dokonale a extra vynikajúco. Účinok tekutého dusíka? Skvelé. Wow, šéf kuchár to zvládol tak cool. Ako môžem prekvapiť Miu? Ach, správne. Vezmem hotové McDonaldové nugetky a namočím ich do syra. Najprv to daj na špís. Ponor ich do syra. Ó, vyzerá to tak dobre. Chcem to ochutnať. Teraz do strúhanky. O nie. Kam všetci zmizli? Mám nápad. Môžem si vziať Cheetos. Okradni ich. No tak, Zlatko, prestaň. Dobre, aj tak som hotový. Polož to na vrch na syrové McNuggety. Pozri sa na to. Opečme ich do zlatista. Perfektné. Teraz ich dajme na tanier. Pridám trochu kečupu na nugetky. Myslím, že to stačí. Môžete to servírovať. Wow, ako skvelo všetko vyzerá. Odkiaľ ide tá para? Vynikajúce. Wow, sú tak lesklé. Potrebujem svoje slnečné okuliare. Tak jasné a oslnivé. Ale to je v poriadku. Mám teraz zlaté pery. Čo? Ach, vlastne sa mi to až tak nepáči. Pozri sa na to. Domáce babkine nuggety. S kečupom. Milujem kečup. Je super chutný, babka. Čo je to? Môj brat niečo uvaril na bodoch? Sú to nugetky so syrom. Milujem to. Si víťaz, bráško. Naozaj? Hurá! Opäť som vyhral.